Dobrý deň, priatelia. Predstavte si, že váš drevený nábytok alebo drevená fasáda či plot si aj po rokoch zachová svoj krásny vzhľad, ako by si ich práve dnes dokončili. Žiadne praskliny, nejaké vyblednutie farby alebo nejaké poškodenia od slnka či dažďa. Chcete vedieť, ako to dosiahnuť? Odpoveďou je Adler Top Lazúr, lazúra, ktorá vlastne chráni drevo a takisto aj zvýrazňuje jeho prírodzenú krásu. Vypočuj si tento diel aj ako podcast na všetkých platformách. Sme efarby.sk, internetoví špecialisti na farby. Ahoj Tono. Ahoj Janka. Mohol by si nám teda prosím ťa hneď na úvod povedať, že čo presne je vlastne tento produkt? Top Lazúr je vlastne vysokokvalitná rozpúšťadlová tenkovrstvá lazúra. Je to produkt alebo lazúra, ktorá je určená na nátery drevených prvkov v exteriéri. Keby sme zobrali, je to hlavne na nátery altánkov, prístrežkov, zábradlí, plotov, tých bežných vecí, ktoré si ľudia doma natierajú a ktoré si chcú renovovať alebo nové výrobky vyrábať v rámci domácnosti ako takej. Áno, takže vlastne prioritné je to do toho exteriéru a tam tým pádom vlastne pôsobí na ten povrch aj dážď a všetky tieto poveternostné vplyvy, tak mohli by sme si povedať, že čím vlastne ochráni to drevo, akým spôsobom? Je to lazúra alebo výrobok, ktorý vytvorí na tom povrchu, na tom dreve jednu filmotvornú vrstvu, ktorá aj pôsobením dlhšieho obdobia chráni to drevo pred poveternostnými vplyvmi, ako je dážď, slnko, ktoré si tu spomínala, všetkých tých vplyvov, ktoré na to drevo v tom exteriéri vplývajú. Áno. Ako vlastne prebieha tá aplikácia, si môžeme povedať? A že či je vôbec dôležité volať aj nejakých profesionálov, alebo to zvládneme aj my ako laici? Myslím si, že to zvládne úplne každý, či to je laik alebo profík. Veľa záleží od toho, či ideme upravovať alebo natierať nový výrobok, alebo ideme robiť renováciu. Pokiaľ ideme natierať nový výrobok, spravíme len 2 nátery tejto lazúry v rámci toho povrchu, ktorý natierame. Medzi jedným a druhým nátierom necháme to odvetranie alebo plynulé vyschnutie toho náteru minimálne 12 až 24 hodín. Ideálne z jedného dňa na druhého, pokiaľ sú na to vhodné podmienky, hlavne teplotné a vlhkostné. Druhá varianta je, pokiaľ chceme niečo renovovať a či ideme renovovať už predtým povrchovo ošetrený produkt, dajme tomu tenkovou lazúrou alebo nejakým olejom, alebo ideme ošetrovať nejaký výrobok, ktorý bol ošetrený, dajme tomu lakovými alebo hrbovrstvovými lazúrami. Tu sa potýkame s tým, že pokiaľ boli ošetrené niečím takým, ako je buď laková alebo hrbovrstvá lazúra, v tom prípade treba naozaj dať tento nátier kompletný dole, buď vybrúsiť alebo dať otriskať to drevo, následne na to naniesť lazúru Pulex Top Lazúr. Takže tu sa naozaj potýkame s tým, že či ideme dávať nový nátier alebo ideme renovovať. Áno, jasné. Inak môžem si povedať aj, že na aké typy projektov je vhodné použiť práve túto lazúru, že či iba nejaké menšie alebo vyslovene väčšie projekty, že čo by si ty vlastne odporúčil? Dá sa to použiť naozaj v tom exteriéri od nejakých malých prvkov, ktoré chceme povrchovo ošetriť, či už je to nejaká lavička, či už je to nejaký plot, plotové dielce, altán, zábradlie, fasádne obklady, kde sa z toho robia aj veľké metre štvorcové, naozaj, kde tie povrchy sú extrémne namáhané, či už v rámci počasia alebo tých exteriérových vplyvov až po veľké veci, čo sa týka mostov, možno nejakých vyhliadok a iných prvkov, ktoré v exteriéri chcete povrchovo ošetriť. Inak, milí diváci, kľudne si môžete pozrieť aj recenzie od našich zákazníkov, ktorí použili práve túto lazúru. A nájdete aj vlastne fotografie toho, čo si oni natierali, takže nech sa páči, môžete si pozrieť. Môžeme si teraz prejsť také konkrétne otázky od našich zákazníkov, že čo ich tak najčastejšie zaujíma. No, takže ako často je potrebné obnovovať nátier z Pulex Top Lazúr, aby bola zachovaná maximálna ochrana dreva? Ideálne je robiť ďalšiu renováciu zhruba po 5 rokoch. Tá perióda sa hovorí preto po 5 rokoch, aby ten vizuálny efekt a takisto aj kvalitatívny a dlhotrvajúci efekt tej vizuálnej stránky dreva vydržal
na dlhé obdobie, také ako keď to máte novo natreté, tak preto sa hovorí o 5 rokoch, aby každých 5 rokov sa ten povrch iba oprášil, žiadne brúsenie ani nič podobné, ale spravil jeden korekčný nátier a potom máte vždy na tých 5 rokov pokoj. Áno, a vyzerá to vlastne tak krásne, takže kvôli tomu, že každých 5 rokov. Môžem použiť Pulextop lazúr na už staršie drevo, ktoré má zvyšky starého nátieru? Ak áno, aký je správny postup prípravy povrchu? Áno, dá sa to použiť, ale treba si tu dať pozor, akým typom nátieru to bolo ošetrené predtým, pokiaľ to už bolo niečím ošetrené. Ak sa tu jednalo, že to boli nejaké olejové lazúry, tam si myslím, že by s tým nemal byť až taký veľký problém, ale ak tu boli použité lakové alebo rozpúšťadlo alebo hrubovrstvé lazúry, tak tu je naozaj dosť veľký problém s tým, že z týchto povrchov tie lakové a hrubovrstvé lazúry sa odlupujú a praskajú. Tu treba očistiť a vybrúsiť tie nátiery úplne do živého dreva a previesť nátiery Pulextop lazúrov, tak aby vám to zasa vydržalo na dlhé obdobie a nemali ste s tým už do budúcna žiadny problém, čo sa týka brúsenia alebo odstranenia toho nátieru, ktorý tam budete robiť po 5 rokoch. Čo si aj vlastne spomínal už predtým, čo sa týka tej aplikácie, že pokiaľ tam starý nátier, že je to lak alebo hrubovrstva lazúra, tak to treba vlastne odstrániť. Inak diváci, ak by ste potrebovali poradiť, nech sa páči, obráťte sa na nás a napíšte nám mail na specialista@frb.sk, sme vám kedykoľvek k dispozícii. Môžeme ísť na ďalšiu otázku. Takže je táto lazúra vhodná aj na vodorovné povrchy, ako sú napríklad drevené terasy, ktoré sú viac vystavené opotrebovaniu a vlhkosti? Poviem tak, tento výrobok nie je výrobok, ktorý by bol určený priamo na terasy alebo na terasové dosky. Na toto je určený úplne iný produkt. Ale je tu veľmi veľká výhoda, že tento produkt má takú výhodu, že ho môžete natierať v rámci, dajme tomu, poddašia alebo prvkov, ktoré sú vo vyššej výške, kde natierate štecami alebo aj valcami a vám tá hmota alebo tá lazúra vám nestýka po šteci, je vlastne tixotropná, nie je nejaká gelová, ale nevytvára vám ten efekt, že vám tečie po šteci. Naozaj veľmi dobre sa s tým robí, veľmi dobre sa rozotiera, naozaj je to výrobok, ktorý je určený ako pre profesionálneho majstra, takisto pre človeka, ktorý chce doma čokoľvek spraviť, opraviť alebo vyrobiť. Áno, ale na samotnú terasu nie. Nie, tam by som použil. Na pochodzné plochy, tam nie. Použil iný, dajme tomu terasový olej. Áno, jasné, dobre. Čo sa stane, ak drevo pred natieraním nie je dostatočne suché? Ovplyvní to kvalitu natieru? Určite to ovplyvní kvalitu, ale hlavne trvácnosť natieru. Drevo pri povrchovej úprave by nemalo presiahnuť väčšiu vlhkosť ako plus minus niekde okolo 14%. Aj to si myslím, že už je dosť vysoká, takže priemerne by to malo mať niekde okolo 8 až 12%. To je ideálna veľkosť dreva na to, aby ste ho mohli povrchovo ošetrovať. Áno, dobrá. Je možné kombinovať Pulextop lazúr s inými ochrannými produktami, napríklad olejmi na drevo, alebo by mala byť používaná iba samostatne? Mala by byť používaná samostatne. A pokiaľ chcete, aby ste mali ten ošetrovaný prvok alebo povrch čo najviac aj biocidne ošetrený, tak je ideálne potom použiť impregnáciu Pulex Impregnieren Grund, ktorý má 100% biocidnú ochranu a návrh na ten biocid alebo tú impregnáciu použite dvakrát na Pulextop lazúrov a máte hotový výrobok. Dobre. Môžeme si teraz povedať niečo o farebných možnostiach, ktoré nám ponúka. Tak akú má paletu farieb? Myslím si, že si to nájde v tej palete farieb aj náročný zákazník. Ten svoj odtieň je to naozaj veľmi široká paleta farieb, ktorú ponúkame v tejto rade výrobkov. Dobre, a už sme si všetky takéto otázky teda zodpovedali a mohol by si ešte povedať, ak máš nejaký taký špeciálny tip pre našich divákov ohľadom tejto témy. Pokiaľ si chcú zákazníci zabezpečiť to, aby tie povrchy, ktoré chcete v exteriéri ošetrovať, boli dlhodobé a trvácne, tak je ideálne na to, aby ste používali tento prémiový produkt vysokej kvality, ktorým je Pulextop lazúr, na to, aby vám vydržal v rámci exteriéru čo najdlhšie obdobie, aby vám zvýraznilo tú textúru a krásu toho dreva, ktoré povrchovo ošetrujete. Takže to vyzdvihneš na veľmi kvalitný produkt, hej, za ktorým si tak stojíš. Myslím si, že je to v súčasnosti vôbec najkvalitnejší produkt v rámci exteriérových úprav na mäkkom dreve. Myslím si, že je to ideálna varianta na to, aby sa to
používala na Dobre. takéto typy. A vedel by si ešte povedať našim divákom, že prečo by si mali kúpiť tento produkt práve od nás, FRB.sk? Prečo pre vás? Je to z jednej strany to, že viete zákazníkovi veľmi dobre poradiť, čo sa týka akéhokoľvek projektu, ktorý si chce v rámci farieb a rekonštrukcií prevádzať. Máte ten tovar všetko skladom a viete vo veľmi krátkej dobe dodať zákazníkovi kdekoľvek na Slovensku to, čo potrebuje. Takže myslím si, že preto. Dobre, tak ti pekne ďakujem aj za celý rozhovor. Ďakujem aj ja. No a vy, milí diváci, ak vás teda zaujala táto lazúra, tak nech sa páči, môžete si ju zakúpiť u nás na www.frb.sk. V prípade otázok nás neváhajte kontaktovať na specialista@frb.sk. No a v neposlednom rade nás nezabudnite sledovať na YouTube a na všetkých podcastových platformách a nájdete nás vlastne ako podcast Renovuj by frb.sk. Tak ďakujem krásne za vašu pozornosť. Dovidenia. Dovidenia. Vypočuj si tento diel aj ako podcast na všetkých platformách. Sme FRB.sk, internetoví špecialisti na farby.